Chceli ste, aby som porovnal sirupy Zlatá studňa a Jupi? Tak som si vybral príchuť malina. Poďme sa na to pozrieť. Budem porovnávať aj iné sirupy, takže kľudne mi dajte do komentára, ktoré by ste chceli. Glukózovo-fruktózový sirup a cukor je aj tu, aj tu. Tu je aj umelé sladidlo sacharín. Sacharín je nevhodný pre deti a pri výskumoch na zvieratách bol zistený zvýšený výskyt rakoviny močového mechúra. Sacharín okrem toho zvyšuje účinky iných karcinogénov. Na to, aby bol označovaný sirup sirupom, musí jeho obsah tvoriť minimálne 50% cukor alebo glukózovo-fruktózový sirup. A keďže tu je sacharín a umelé sladidlo, tak sa toto nedá považovať za sirup. Iba Jupi je sirup. Oba majú príchuť malinu, ale tu po maline není ani stopy a tu je 1% malinové šťavy z koncentrátu. Farbivo. Tu je rastlinný farbiaci koncentrát čiernej mrkvy a tu je farbivo amoniakovo-sulfitový karamel. Tu je kyselina citrónová, tu je kyselina askorbová a aj citrónová. Tu je ešte stabilizátor E415 xantán. Cena 2,55, 2,99. Za mňa, keby som mal vybrať sirup deťom, tak by to bol sirup Jupi. A vy, ktorý kupujete svojim deťom? Zlatú studňu alebo Jupi?